Komédia. Úsmev. Smiech cez slzy. Tragikomédia. Zamyslenie. Rehot. Často ide o tenkú hranicu. Čo je sranda? A čo už nie. Úspešný knižný a audioknižný projekt Prešporského divadla má svoju druhú časť, tento raz so štipkou nadsázky. Slovensko komické. Viac ako 30 poviedok od kvalitných slovenských a pozor aj českých spisovateľov exkluzívne napísaných len pre túto zbierku. Takže viac ako 30 prvotriednych hereckých hlasov na audioknihe. Originálna hudba skomponovaná na mieru. Dielo zabalené do krásnych ilustrácií od výtvarníka a scénografa Fera Liptáka. Unikátne spojenie 4 druhov umenia. Takže sa usaďte v prvom rade, lebo spoločne odhalíme Slovensko komické.